no. Kde ty po... To. Nebo to začítať. To je vetranie. No, ale... No, akurát som to chcel povedať. Nepozakrývajte sa. No a teraz čo? Smerom tam niekde. Môžeme to nakrývať. Ne, dobre je to. No vy ste šikovní. Páleček, posunieme to sem, ne? Trošku viacej, ku tomuto stánku. Tu je kopec. Len by bolo dobre potom tie nožičky plastové na spodu nasmerovať ten oný, taký ten zobačík ku tým dierkam. Chyťme to tam a posunieme to celé tam. Lebo prší, ne? Ale ne, to bolo trochu viacej aspektov. Toto dojdem domov. Pome. Ja? Nečakala, čo? No ne, to bude krutá realita. Vymeníš ma za frajerku? No, keď kvôli tebe sa budeš zase rozstádzať, tak áno. Ale ja už nechcem byť dlho žiadne. Mám to stlačiť alebo držať? Stlačiť iba. To je to zajímavé. Ja to videla, to zrazu traktor. Dobre? Aby to bolo fajn nastarovať tými páskami, ale to by som chcel dať podkumy. Ak budem môcť natrať v takomto počasí, som dal ešte Posuniem ešte.